amore. Sono quando sei, sei quando sono, e poi niente di più. Manželia Hlavačkovci, ahojte, vítajte v Košiciach. Ahoj. Ahoj. Povedzte mi, prečo vy trávite väčšinu času v roku práve na Jadranskom mori a na Jadranskom pobreží? Pretože sa zabývame predajom lodí a motorových jacht, to vieš. A pre mňa je najkrajšie, keď som na lodi, na mori, sám, len delfíny. Ja tomu hovorím tretí rozmer sveta a dúfam, že keď budem na penzii, tak už budem sedieť len toho mora. On to si ešte počká, samozrejme. Beatka, pred dvomi rokmi tu stál, so mnou sa rozprával, spieval Dušan. A vy predsa máte toľko pekných duet. Prečo si nebola ty tu vtedy, povedz mi to? Lebo v tom čase, keď ste vysielali Kaviareň Slavia, som bola v pôrodnici a narodilo sa nám krásne dievčatko. Tak to je. A už má dva roky. Úprimná gratulácia. A povedzte mi ešte jednu vec, že som veľmi zvedavý. Prečo ste naspievali jednu pieseň, ktorú som poznal v slovenčine, po taliansky? No, po taliansky preto, lebo sme vydali CD-čko, talianské CD-čko, kde sú slovenské pôvodné pesmičky, ale v taliančine. Vydala to rakúska firma a kto nevie, aspoň vie, že je to po taliansky. Tak je to kvôli tomu. Manželia Hlavačkovci! Zápaje, každé krásne miesto, nájdu na
Já doufám, že už jsme se rozospívali a zaspíváme si poslední refrén. Zalúbený. Poznáte Zalúbený? Nepočujem. Ano, zaspíváme.